Si vyvoleným. Otázka, ktorú si mnoho z vás určite položilo. Aktivujme svoje srdce láskou, nech nás prepojí. Solárna alchymia vie iba poukázať na to, či si jedným z vyvolených. 144 tisíc vyvolených duší bolo poslaných na túto planétu, aby pomohlo ascendencii alebo vo vzostupe ľudstva na vyššiu úroveň. Ak si jedným z vyvolených, tvoj životný štýl je určite iný, diametrálne iný od životného štýlu obyčajného človeka. Ráno sa zobúdzaš s východom slnka, pozoruješ paprsky nad obzorom. Vnímaš let vtákov, prepájaš sa s horami, prírodou, zvieratami. Komunikuješ s nimi. Platia pre teba iné zákony. Všetky možné bytosti, ktoré si vieš predstaviť a mnoho viac, je schopných s tebou komunikovať. Napájať. Sa na teba skrz rituály, portály, lásku, vedomie, čokoľvek. Ako vyvolený si sa naučil hýbať medzi všetkými a všetkým, nielen v tejto dimenzii, aj v ostatných. Si ako pierko. Pomáhaš, dávaš, miluješ, prijímaš, transmutuješ. Hýbeš sa medzi všetkým a všetkými. Odpočívaš a dovoluješ si dýchať tento život. Žiješ život, ktorý mnohí odsudzujú, závidia, možno rešpektujú alebo milujú. Podstatné je to, že máš napojenie nielen na svoje srdce, ale na vyššie vedomie, ktoré je mnohým skryté. Uvedom si takú vec. V každom okamihu je tu Božie vedomie. Či už Duch Svätý, podľa kresťanov, Brahman, životodárna energia. Stretávame samých seba v iných ľuďoch. Komunikuje s nami táto energia. Je tu niečo, čo by sa dalo nazvať Bohom. Boh, bohyňa, Duch Svätý, energia. Všetko sú to pojmy. Podstatné je to, čo vnímaš, čo cítiš, čo prežívaš. Ako vieš meniť svet, realitu a žiť život. Ľudia, kživa si kládol otázky, aký to má všetko význam, kam to smeruje. Veci, ktoré sú iným skryté, ty vidíš, zažívaš, uzdravuješ. Moja prítomnosť je liečivá. Moje vedomie silné a srdce milujúce. S jednou rukou pomáham sebe, s druhou pomáham iným. Stôl je plný. Božia záhrada, plná hojnosti a kvetov. Uvedom si, že prasatá rajskú záhradu nemôžu nájsť. Iba človek s milujúcim a čistým srdcom, vibrantný, žijúci, vstúpi do Šambaly, do rajskej záhrady, do každej dimenzie. Avšak, ak tak vykoná, cesta späť už nejde. Uvedom si,
svoju silu, svoju božskosť. Každé ráno vykonaj svoj rituál. Avšak uvedom si, že tvoj život nie je o stereotypných opakovaniach. Je to o tom, aby si každý deň prežíval a vnímal Božiu silu, jeho slávu. Aby kráľovstvo nebeské bolo vždy v prítomnom okamihu. Preto buď v hojnosti, nájdi svoju božskosť, pomodli sa, venuj sa meditácii, rozjímaj. Sem tam da komu pomôž. Vnímaj prítomný okamih, jemnohmotné energie. Čo vraví tvoje srdce? Ak sa stotožňuješ so všetkými týmito vecami, potom si jedným z vyvolených. Pomáhaj ostatným, ktorí sú na ceste, ale nezabúdaj najprv naplniť svoj pohár. V mene Ducha Svätého, Najsvetejšej Trojice, anielov, archanielov, predkov Boha a Bohyne. Vyvolujem vás, pripájam sa s vami. Napájam sa na pokoj, hojnosť, radosť, jednotu, lásku a šťastie. Nech sú každý deň s nami a nech sa aktivuje Božie vedomie a svetlo v každom z nás. Otvor svoje vedomie, osloboď svoju mysel. Uvoľni svoje telo. Amen.